Zdravím vás, ukážeme si programové vybavenie počítača a čo by sme asi očakávali o tom, čo by mal pre kancelárskú prácu obsahovať počítač. Ja mám už čisto nainštalovaný systém Windows 8.1, ktorý už v základe obsahuje veľa programov, ktoré sa nám môžu hodiť, ale ak s nimi nebudeme veľmi súhlasiť, tak alebo sa nám nebudú páčiť, tak si dokážeme nainštalovať aj iné. K programom sa dostanem, ja už mám nastavený systém kliknutím na ponuku Štart v ľavej časti s logom Windows alebo stlačením klávesy Windows, kde už vidím, že mám nainštalované základné programy, ako je nejaký prehliadač, Windows Media Player, nástroj na jednoduchú editáciu obrázkov, kalkulačku, textový editor, Windows Defender je antivírus, ktorý je už súčasťou systému Windows, čítačka, prehliadač PDF dokumentov, ale mám tu už aj Skype a pošta je jednoduchý e-mailový klient. Mám tu dokonca aj pripnuté Ečko, internetový prehliadač Internet Explorer. Ak zadám vyhľadávaním Internet Explorer, tak tu mám aj v inom prostredí, v dotykovom prostredí Internet Explorer. Ale keďže som na nedotykovom počítači, Internet Explorer zavriem a mám tu pripnutý aj klasickú verziu pre nedotykový počítač. Kliknem na prehliadač súborov a ja tu už mám stiahnutý PDF dokument, ktorý dvojitým poklikaním na ňo sa mi otvorí v programe čítačka a vidím, že je to také skôr dotykové rozhranie toho programu, že si ukážeme stiahnutie klasického programu Adobe Reader, čo sa bežne používa. Ukážeme si aj stiahnutie iného prehliadača a mám tu aj poštový klient. Tak si poďme najskôr ukázať poštový klient. Spustím ho pošta. A vidím, že je tiež v takom akomsi dotykovom rozhraní a som prihlásený ako užívateľ Vivien v tomto počítači, čiže zadám si už svoje vytvorené e-mailové firemné konto, takže musím kliknúť na tlačítko prihlásiť sa do každej aplikácie samostatne a prihlásim sa svojou firemnou e-mailovou adresou test@vox.eu, zadám heslo a uložím si to. Ja skúsim. Zabudol som zrejme svoje heslo. Nemôžem získať prístup k svojmu kontu a hneď ma stránka odkáže na môžem v tomto prípade pridať iba konto Microsoft. Do tejto aplikácie sa môžem prihlásiť iba kontom Microsoft. Ukazovali sme si
prezretie PDF dokumentu pomocou vstavaného PDF prehliadača. Ja si ešte zmením položke zobraziť, zaškrtnem položku prípony súborov, čo z hľadiska bezpečnostných dôvodov, aby sa mi niekto nesnažil podvrhnúť súbor s inou príponou, tak aby by boli za bodkou zobrazované. Poďme si ukázať napríklad vstavaný antivírusový systém Windows Defender. Všetko je v poriadku, počítač je chránený. Zase by som išiel na tlačítko Štart, štartovaciu ponuku aplikácií a skúsim si spustiť aplikáciu Pošta, čo by mal byť e-mailový klient. Idem sa prihlásiť do nej, som prihlásený na počítači ako užívateľ Vivien a ja sa chcem prihlásiť do tejto aplikácie s iným kontom Microsoft, aj keď zistím, že ak sa chcem prihlásiť svojim firemným účtom v tomto klientovi, tak mi to nebude fungovať, nakoľko firemný účet nie je konto Microsoft, ale je to Google účet. Takže tento e-mailový klient funguje iba s Microsoft účtami a e-mailami. Ešte raz si prezrime, čo by mi ešte mohlo chýbať. Ukážeme si teda iný prehliadač videí a hudby ako vstavaný Windows Media Player. Zvolím odporúčané nastavenie. Ukážeme si iný a potrebujeme ešte e-mailového klienta. Čítačka je veľmi jednoduchá, teda prehliadač PDF dokumentov. Skúsim spustiť Skype. Skype vidím, že je tiež v takomto jednoduchom dotykovom rozhraní. Chce povoliť mikrofón, to je v poriadku. A môžem sa prihlásiť zase kontom Microsoft. Skype je služba od spoločnosti Microsoft, takže to bude v poriadku. Prestal mi tu pracovať Media Player, takže ja ho dám ukončiť a skúsim ho spustiť znova. Takže ho dám a už funguje. Takže vidíme, že nejako v čistom Windowsovský program nejako nefunguje. Dobre, ukážeme si iný. Ukážeme si aj iný klient na Skype. A ešte budem, ako vidím, nemám tu žiadny kancelársky balík, iba jednoduchý editor WordPad na textové dokumenty, čiže ukážeme aj kancelársky balík. Už viem, čo budem potrebovať, takže sa dostanem na internet desktopovou alebo teda nedotykovou verziou Internet Exploreru, kde môžem prehliadať stránky a zadám do adresného pola. Potrebujem teda e-mailový klient, rovno si nahrám aj iný internetový prehliadač, kancelársky balík a čítač, prezerač PDF dokumentov, PDF dokumenty Adobe Reader. Stiahnem na stránke Adobe, adobe.com. Tento prehliadač je často používaný. Môžem ísť na slovenskú stránku, kde vidím v pravej spodnej časti
skratku na ich produkty a ja chcem Adobe Reader, čo je prezerač PDF dokumentov. Či má byť pre Windows 8.1 alebo angličtinu. Ja ale chcem slovenčinu, čiže mám iný jazyk, kde si zvolím Windows 8 a 8.1 sú v podstate veľmi podobné. Jazyk Slovakian je slovenčina a verziu 11, takže najnovšiu. Hneď mi ponúka aj služby Google. Pri stiahnutí tentóny ja ich ale nechcem, takže ich odškrtnem a tlačítkom prevziať. Pokračujem na stiahnutie, ale v prehliadači ešte musím dať uložiť tento súbor. Ďalej idem na stránku Mozilla. Nie som si teraz istý, či majú stránku .com. Majú stránku .com. Je stránka Mozilla, dokonca .org. Som si zle pamätal. Mozilla.org ma automaticky presmeruje na stránku spoločnosti Mozilla a budem si chcieť stiahnuť Firefox a Thunderbird. Vidím to ako produktoch. Keď si kliknem na túto hornú lištičku, tak si môžem stiahnuť Firefox a pravým tlačítkom stiahnem si teda Firefox najskôr a hneď mi ponúka stiahnuť Firefox v slovenčine a tlačítkom prevziať zadarmo si stiahnem prehliadač Firefox, kde mi už vyskočilo zase, že či ho chcem stiahnuť, že si ho dám uložiť a keď pôjdem späť zase horným tlačítkom na stránke kliknem ešte na Thunderbird, čo je e-mailový klient a už mi ho tiež ponúka na stiahnutie. Kliknem na zelené tlačítko prevziať Thunderbird. Zase sa ma pýta, či môže uložiť súbor uložiť. A aby som to mal rovno všetko nasťahované, tak si ukážeme teraz LibreOffice, čo je kancelársky balík. Stiahnem si na stránke libreoffice.org. Kancelársky balík LibreOffice. Tieto záložky si môžem medzičasom pozatvárať. A na stránke na odkaze download si môžem stiahnuť stabilnejšiu verziu, kde sa menej často menia nové funkcie, alebo verziu čerstvú, fresh, kde sa častejšie menia a pridávajú nové funkcie. Ja som sa rozhodol, že si nainštalujem túto verziu aktuálnejšiu vždycky a môžem ju stiahnuť tlačítkom download. Táto verzia je iba anglická, takže si budem musieť ešte doinštalovať svoj jazyk, teda slovenčinu. Medzičasom na sťahovacej stránke chcú nejaké dary odo mňa a ak by mi neponúklo sťahovanie tohto súboru stránka hneď automaticky, tak si môžem kliknúť na tento odkaz. Tlačítkom späť v prehliadači sa vidím, že či chcem vstavané vstavaného pomocníka s prístupom bez internetu v slovenčine. Takže ja si ho stiahnem
áno, uložiť helppack.sk, slovenský helppack. A pokiaľ sa nemýlim, tak som si asi dal stiahnuť anglickú verziu LibreOffice a neponúkol mi používateľského rozhrania v slovenčine. Takže si dám change, ako zmeniť. A mám tu Windows, vidím v spodnej časti odkaz land.sk, takže som asi zmetený. Kliknem si na zobraziť sťahované súbory a vidím, že sa mi sťahuje, zväčším si okno, vidím, že sa mi sťahuje pomocník pre prístup bez internetu v slovenčine, sťahuje sa mi balík, ak nebude po slovensky, ukážeme si, ako doinštalovať slovenčinu. Mám tu e-mailový klient Thunderbird, prehliadač internetový Firefox a aj prehliadač PDF dokumentov Adobe Reader. Počkám, kým sa mi dosťahujú tieto súbory a ukážeme si ich inštaláciu, spustenie. Medzi tým, kým sa mi dosťahuje balíček inštalačný LibreOffice, prejdem do svojho pomocou správcu súborov do svojich prevzatých súborov a vidím, že už tu mám Firefox, Adobe Reader, nedokončený sťahovanie LibreOffice a aj e-mailový klient Thunderbird. Začneme teda prehliadačom PDF dokumentov Adobe, dvojitým poklikaním spustím inštalátor, pýta sa ma systém, či ho chcem naozaj spustiť, je podpísaný, dôverujem mu a pokračujem tlačítkom ďalej. Môžem si nainštalovať sa ma pýta, ako bude aktualizovaný tento program a že si ho neskôr môžem zmeniť. Takže pokračujem ďalej. Teraz sa začnú sťahovať ďalšie inštalačné súbory, úplne aktuálne, a potom sa program nainštaluje, takže zatiaľ si môžem okno minimalizovať a dám si ešte inštalovať medzičasom prehliadač Firefox, ktorý vidím, že jeho veľkosť je tiež malá, takže sa tiež bude sťahovať z internetu. Môžem takto ušetriť čas, že si dám viac programov naraz inštalovať, ale nie vždy to môže fungovať v systéme Windows, inštalácia viacerých programov naraz. Ale tieto viem, že fungujú aj v inštalácii naraz. Čiže zase sa ma pýta spoločnosti Mozilla, či ho chcem spustiť súbor, inštalátor. Pokračujem tlačítkom áno, kde tento prehliadač súboru si zatiaľ minimalizujem, aby to bolo lepšie vidieť. A môžem si ho buď nainštalovať, alebo si upraviť inštaláciu. Takže sa ma pýta, kde všade chcem mať ikonku prehliadaču Firefox. Panel úloh, to je tu. Ponuka štart, to je tu. A na pracovnej ploche, kde sa má nainštalovať program, či sa majú odosielať informácie do spoločnosti Mozilla o inštalácii, nie. A či má sa nainštalovať aktualizačný systém od spoločnosti Mozilla pre ich produkty, čo sa môžu, nech sa automaticky inštalujú produkty Mozilla. Samozrejme na pracovnej ploche nechcem odkaz, stačí mi v paneli úloh a ponuke štart.
kliknem nainštalovať, zase sa sťahuje už inštalátor a počkám, kým bude stiahnutý, aby bol systém nainštalovaný, aby bol program nainštalovaný. Všetko sa sťahuje a potom si ukážeme, ako budeme pokračovať ďalej. Medzičasom sa mi stiahol a nainštaloval internetový prehliadač Firefox a pýta sa ma, že či chcem históriu a záložky importovať z iných prehliadačov, ktoré už mám v systéme. Keď mám čisto nainštalovaný systém, nechcem nič importovať, aby som nemal potom spomalený prehliadač, tak si vytvorím záložky na novo po prvej inštalácii, nič neimportovať a idem tlačítkom ďalej a už sa mi spustil prehliadač Firefox a ešte si môžem aj rýchlo ma prevedie jeho rozhraním, aby som vedel, ako ho môžem používať a prispôsobiť si ho podľa seba. Ja už viem, ako ho používať. Neskôr si to niekto si to môže chcieť prezrieť, takže ja vypínam tento úvod a na záložkách už môžem prehliadať internet. Ako vidím, už mám aj ikonku medzičasom prehliadača Adobe Reader, to je PDF prehliadač, čiže sa aj medzičasom jeho inštalácia dokončila a môžem ju ukončiť tlačítkom dokončiť. Hneď ma odkazuje aj na stránku Adobe, kde mi ďakujú, že používam ich produkt a môžem rovno povoliť alebo vypnúť doplnok v prehliadači Internet Explorer na prezeranie PDF dokumentov priamo v prehliadači, bez toho, aby som ich musel stiahnuť a otvoriť v tejto aplikácii. Mám tu doplnok a môžem ho povoliť alebo nepovoliť. Takže ja nebudem používať tento prehliadač, takže aby som ho nemal zbytočne zabrzdený a spomalený, tak si nepovolím tento doplnok, čo neskôr môžem aj povoliť a môžem zavrieť túto stránku. Vidím, že väčšina aplikácií požaduje už aj na inštaláciu pripojenie na internet, aby som mal hneď po inštalácii aktuálne verzie, čo môžem očakávať, že je to správne, ale dajú sa aplikácie väčšinou stiahnuť aj v tzv. Offline inštalácii, teda že bude celý balíček stiahnutý a nebude vyžadované pripojenie na internet počas inštalácie. Kým sa mi stiahne LibreOffice, čo vidím aj na tejto zelenej časovej osi, čo sa vyplňuje na ikonke Internet Explorer, tak si dám nainštalovať aj e-mailový klient Thunderbird dvojitým poklípaním na jeho inštalátor. Toto vyzerá, že je tá inštalácia, ktorá nepotrebuje pripojenie na internet. Mozilla Thunderbird nie je tak často aktualizovaný. A zase musím odsúhlasiť spustenie tejto aplikácie a minimalizujem si túto, aby som lepšie videl nejaké informácie pred inštaláciou. Môžem si prispôsobiť svoju inštaláciu alebo štandardnú inštaláciu a môžem si nastaviť hneď ako predvolený klient, keďže mám iba ten, čo môže využívať vstavaný v systéme Windows iba služby od Microsoftu, tak si ho nechám
nastavený ako predvolený, ale dám si ešte aj prispôsobenú inštaláciu a pokračujem tlačítkom ďalej. Pýta sa ma, kam sa má nainštalovať tento program. Do program Files môže, idem ďalej a zase kde sa má zobraziť ikonka na pracovnej ploche. Nechcem ikonku a v ponuke Štart a v rýchlom spustení, čo je lišta spodná v systéme Windows, tak tam môže byť tiež a pokračujem tlačítkom ďalej a môžem ho dať nainštalovať. Môžem si ho hneď aj spustiť po inštalácii a ja si ho spustím neskôr, čiže odkliknem možno spustiť hneď po inštalácii a mám tlačítkom dokončiť. Mám už stiahnutý aj LibreOffice, čo vidím v prehliadači Internet Explorer. Medzičasom som skočil na slovenskú stránku LibreOffice, či mám naozaj stiahnutý slovenský inštalačný balíček. Vyzerá, že áno. Takže si vymažem informácie o súboroch, ktoré som sťahoval. Môžem to zavrieť. Zase sa ma pýta, keďže som mal počas inštalácie otvorený prehliadač Internet Explorer, či sa má na ten PDF doplnok na prehliadanie v Internet Explorer PDF dokumentov spustiť. By som mohol tie dokumenty prehliadať priamo v prehliadači. Ja som ho dával nepovoliť, dám ho ešte aj teraz nepovoliť. Čo ako vidím nefunguje. Ako sme si povedali, niekedy môže mať paralelná inštalácia programov nejaké nefunkčnosti. Takže ale už som to dal raz nepovoliť, čiže to môžem túto hlášku zavrieť tlačítkom X a môžem zavrieť aj celkovo prehliadač Internet Explorer. A teraz už môžem ísť do svojej zložky, kde mám stiahnuté súbory a nainštalovať si kancelársky balík LibreOffice. Vyzerá byť dosť veľký, takže malo by byť schopné ho aj prenášať medzi počítačmi a inštalovať aj bez pripojenia na internet. Toto je teraz najnovšia teda verzia. Vítajú ma v inštalácii, pokračujem ďalej, môžem si ju nainštalovať štandardne, ako si oni myslia, teda si nejaký celý balík, alebo si zvoliť aj vlastnú inštaláciu, takže ja si nebudem potrebovať všetky súčasti balíka LibreOffice, takže si radšej prezriem, aké sú možnosti vo vlastnej inštalácii, pokračujem tlačítkom ďalej. Po rozkliknutí týchto položiek vidím, aké sú možnosti a súčasti balíka LibreOffice. Mnoho z nich asi ani nepoznám, takže idem na balíky používateľského prostredia. Začneme teda tým. Pluskom si prezriem, aké sú možnosti jazykov. Vidím, že mám už zvolenú na inštaláciu slovenčinu, takže to je dobré a môžem si doinštalovať aj iné jazyky prostredia ako slovenčinu. A ďalšie voliteľné komponenty, tu mám aj slovníky. Nemám všetky vybraté, takže táto časť je zašedená a môžem si doinštalovať slovníky. Mám slovník pre angličtinu a aj slovník pre slovenčinu na kontrolu pravopisu, čo je v poriadku. A ešte nejaké nástroje na prácu s súbormi, či sa môže sám aktualizovať LibreOffice, áno, ActiveX
je už nepoužívaná súčasť systému Windows, takže je dobré, že je odškrtnutá, aby som mohol prezerať náhľady v prieskumníku dokumentov, čo je dobré. Quick Starter je hneď po spustení systému sa mi načíta aj LibreOffice pre jeho rýchlejšie spustenie, ale dneska sú už počítače dostatočne rýchle, takže ja túto možnosť nedám nainštalovať. Táto súčasť nie je dostupná. A ešte si môžem aj pomocou technológie OpenGL, čo je na grafickej karte pre rýchlejšie vykresľovanie prezentácií. A zrejme je asi iba skúšobná táto možnosť, alebo to moja grafická karta nepodporuje, takže mi to neponúka, ale môžem si ju vyskúšať. A tiež tu mám aj možnosti rozšírenia. V časti rozšírenia si môžem doinštalovať podporu pre skripty, čo sú nejaké pokročilejšie funkcie pre prácu s týmto balíkom, že by som si doprogramoval, ako majú byť dáta hlavne v tabuľkovom editore spracovávané. Teda napríklad pre Bean Shell alebo JavaScript. V tomto jazyku by som potom mohol pokročilejšie funkcie alebo operácie nad dátami pretvárať, robiť a spracovávať dáta svojimi vlastnými funkciami pomocou skriptov. A tiež tu mám aj možnosť priamo z prostredia LibreOffice publikovať stránky na wiki, ako keby encyklopédiu, nástroj na tvorbu encyklopédií a rôznych náučných publikácií priamo z prostredia LibreOffice, aby som mohol publikovať stránky do tohto systému, čo ja nebudem využívať, takže si nedám nainštalovať toto rozšírenie. Teraz už mám teda všetko zvolené podľa seba a môžem pokračovať tlačítkom ďalej, keďže súhlasím, že aby sa to nainštalovalo do Program Files. Tiež sa ma systém pýta, ktoré typy súborov majú byť otvárané pomocou LibreOffice dvojitým kliknutím na tento súbor. Je to tzv. Asociácia a vidím poznámku v časti, že ak len LibreOffice skúšam, tak mám nechať tieto možnosti neoznačené. Ja ho neskúšam, budem ho používať, čiže si aj dokumenty Microsoft Word, aby boli otvárané v LibreOffice, začiarknem automaticky zošity Excel, prezentácie PowerPoint a dokonca aj Visio, čo sú také skôr na tvorbu diagramov a na tvorbu diagramov sú to vlastne program Microsoft Visio, že aby boli otvárané tiež v LibreOffice. A pokračujem ďalej. Či chcem na pracovnej ploche vytvoriť odkaz? Nie, nepotrebujem na pracovnej ploche odkaz a môžem si dať nainštalovať LibreOffice už mnou zvolenú inštaláciu. Ešte sa ma spýta kontrola systému Windows, či chcem naozaj inštalovať LibreOffice a povoliť inštalovanie tohto systému. Áno. A už sa mi systém inštaluje. Pardon, systém kancelársky balík. Kým sa nainštaluje, tak si ho minimalizujem a idem do svojich aplikácií, do štart ponuky, kde mi už radí, že vidím, že som nainštaloval
nové aplikácie s prívlastkom nové, alebo by som mal mať aj odkaz v rýchlom spustení, čo nakoniec bolo iba v starších systémoch Windows. A teda som predpokladal, že mi ich pripne na spodnú lištu, ale nestalo sa tak. Takže v ponuke štart už mám nainštalované aplikácie, ktoré budem potrebovať. No, aj mi utieklo toto okno, že si ho musím kliknutím myši posunúť späť. A dokončím inštaláciu LibreOffice. Takže už mám nainštalované všetky asi programy, ktoré by som mohol pre kancelárskú prácu používať. Prezriem si ešte v ponuke štart systému Windows, aké sú to. Vidím, že označené nové, nedávno doinštalované. Mám tieto, takže poďme si ich skúsiť spustiť. Firefox som už mal spustený hneď po inštalácii. Spýta sa ma, či majú byť všetky webovské stránky otvárané v prehliadači Firefox, čo ja nemám rád, aj keď som vravel, že nebudem používať internetový prehliadač Internet Explorer, tak mám ho rád nastavený ako štandardný prehliadač dokumentov a web stránok, internetových dokumentov a web stránok. Takže nech sa ma už na budúce nepýta, a teraz nechcem ho nastaviť. Ako predvolený prehliadač Adobe Reader mi vytvoril ikonku na pracovnej ploche, dvojitým kliknutím ho spustím. A toto už funguje, čiže teraz by už moju žiadosť, ktorú mám stiahnutú, mohol otvoriť Adobe Reader, čiže ho zavriem a skúsim si dvojitým kliknutím zo svojich stiahnutých dokumentov spustiť PDF žiadosť a vidím, že už je spustená v Adobe Readeri a vidím, že to prostredie je úplne prispôsobené tomuto môjmu nedotykovému ovládaniu. Môžem ho zavrieť. Klávesovou skratkou Windows, tlačítkom Windows na klávesnici sa dostane do menu, štart menu ponuky nainštalovaných aplikácií a spustím si aj poprvýkrát Thunderbird, kde chce byť zaintegrovaný do systému. Môžem si nechať aj písaním v systéme Windows v tomto hornom tlačítku prehľadávať medzi e-mailami. Je to štandardne vypnuté, takže asi to nefunguje nejako najlepšie. Takže ho nechám vypnúť, ale zapnem si ju. A či má kontrolovať tieto nastavenia, že či je naozaj predvolený Thunderbird na prehliadanie pošty, či má kontrolovať, či ho mám nastaviť ako predvolený. Sice som to zvolil, ale pýta sa ma ešte raz, tak si ho nechám nastavený ako predvolený. Toto je ohľadom toho vyhľadávania, takže áno, súhlasím s tým. A už si môžem nastaviť svoj e-mailový účet v Thunderbirde, čo môžem v rýchlosti spraviť.
Toto môžem nájsť na ďalšom videu. Rýchlo budem pokračovať. Medzi časom si kliknutím minimalizujem tieto, ale kliknutím na I to nefunguje. Takže si minimalizujem zatiaľ do ponuky a môžem si skúsiť spustiť aj LibreOffice poprvýkrát. LibreOffice mám už spustený poprvýkrát, kde si môžem už medzi jednotlivými modulmi na prácu prepínať, spúšťať a tak ďalej. E-mailový klient mám už nastavený, dám si ho na plnú obrazovku. Už mám teda nainštalované programy, ktoré by som mohol potrebovať pre prácu v kancelárii, ako je kancelársky balík, LibreOffice, e-mailový klient, prehliadač web stránok Firefox a aj Adobe Reader, prehliadač PDF dokumentov. Pustím si prehliadač Firefox a ukážeme si ešte iný prehrávač videí a hudby ako stavaný Windows Media Player. Napríklad do Windows 8.1 sa nám hodí na prehrávanie DVD diskov klasických originálnych. Takže Videolan je prehrávač VLC. Zabudol som org, videolan.org, kde mi hneď na stránke ponúka stiahnuť pre Windows aplikáciu VLC Media Player a po chvíľke čakania mi ju ponúkne na uloženie. Dám si uložiť svoj súbor a zaujímavým môže byť aj prehliadač obrázkov, ak by som chcel prezerať iné nejaké neštandardne používané formáty obrázkov. Program Irfan View view.com. Na stránke irfanview.com môžem si stiahnuť prehliadač obrázkov Irfan View, kde mi ponúka stiahnutie na viacerých stránok, takže napríklad s download.com si stiahnem túto aplikáciu, kde ma upozorňuje, akú verziu, ako je veľký súbor, a tlačítkom download si túto aplikáciu stiahnem. Dám si uložiť súbor na pevný disk a v prehliadači Firefox sa mi sťahujú v tejto časti, ukazuje priebeh sťahovaných súborov v tejto časti, takže môžem si pozatvárať okná. Otvorím si nové, toto zavriem, a kým budú stiahnuté, tak môžem v svojich stiahnutých súboroch si nainštalovať napríklad Irfan View. Poďme si skúsiť teda nainštalovať dvojitým poklepaním na inštalátor Irfan View, či ho chcem naozaj spustiť. Kontroluje systém Windows, áno, a zase sa ma pýta na nejaké možnosti inštalácie táto aplikácia, ako napríklad, či chcem vytvoriť skratky na pracovnú plochu. Tam sú zmenšeniny, či chcem vytvoriť nejaké zmenšeniny na pracovnej ploche.
nechcem, dám si odznačiť všetky a môže vytvoriť odkazy v ponuke štart na túto aplikáciu a pre všetkých používateľov a na pracovnej ploche ho nechcem ani náhľady. Nechcem na pracovnej ploche z tejto aplikácie. Pokračujem tlačítkom ďalej. Pýta sa ma, ktoré aplikácie majú byť otvárané po dvojitom kliknutí na obrázok, ktoré formáty obrázkov majú byť otvárané hneď po dvojitom kliknutí na nich, či majú byť asociované s týmto programom. Ja, ako som už povedal, nechávam to na systémových aplikáciách, ktoré sú štandardne vstávané v systéme. Takže ešte raz kliknem pre istotu na tlačítko No, že žiadne a pokračujem tlačítkom ďalej. Hneď mi už nejakú reklamu od Google ponúka, takže nie, nechcem inštalovať prehliadač od Google Chrome a ani lištičku do Internet Exploreru od spoločnosti Google. Pokračujem ďalej. A kam sa má nastavenie tohoto programu uložiť. Takže pre každého používateľa do jeho domovského adresára, čo môže byť v poriadku. Takže pokračujem tlačítkom ďalej. Teraz je už program nainštalovaný, nechcem ho hneď spustiť po štarte a pokračujem tlačítkom Done. Ešte mi otvoril svoju stránku, a ktorú zavriem. Medzičasom sa mi stiahol multimediálny prehrávač VLC. Vymažem si informácie o sťahovaných súboroch. Môžem zavrieť prehliadač a v svojich prevzatých súboroch už mám aj aplikáciu stiahnutú. Media Player VLC. Tým kliknutím si ju zase nainštalujem a musím potvrdiť kontrolu systému Windows. A minimalizujem si okno, aby som lepšie videl na inštalátor. A má byť jazyk slovenský. Áno, pokračujem ďalej. Informácie o licencii. Pokračujem ďalej. Zase mi ponúka možnosť voliť si inštaláciu, upraviť si ju. Zase si zvolím, že nechcem, aby bol odkaz na pracovnej ploche moduly, aby boli prehliadané videá, napríklad a hudba vo webovom prehliadači pomocou tohto prehrávača. Toto samozrejme nefunguje dobre, takže a zbytočne by mi to aj spomalovalo prehliadač, takže ja si ich označím, že nechcem žiadne doplnky pre internetový prehliadač. Či mi má ponúknuť, keď vložím CD disk, aj možnosť prehrávať súbory v tomto prehrávači z CD disku alebo DVD disku, čo je v poriadku. A samozrejme nechcem ani, aby boli súbory štandardne otvárané v aplikácii VLC. A kontextové menu je, keď si kliknem na súbor pravým tlačítkom, či má byť tu zaradený program VLC. Ja si to dám, že tiež nechcem, aby tam bol zaradený. By som zbytočne nemal v tomto menu, keď pravým tlačítkom kliknem na súbor, zbytočne veľa programov. Ak by som aktualizoval už existujúcu inštaláciu VLC, tak si môžem vymazať nastavenia a dočasné súbory,
ktoré si ukladá tento program. Takže mám prvú inštaláciu, nemusím si ich mazať. Ako je to na každom užívateľi loví a pokračujem ďalej. Pýta sa ma na adresa, kam má byť uložený a môžem ho nainštalovať. Skúsme si medzi tým, kým sa mi nainštaluje VLC. Naozaj to ide veľmi rýchlo. Či chcem hneď spustiť. Po inštalácii VLC nechcem a môžem dokončiť inštaláciu. Zavriem si prehliadač súborov so svojimi stiahnutými súbormi a ešte si poprvýkrát spustíme Irfan View a prehľadávač VLC. Takže púšťam poprvýkrát Irfan View a už mám jednoduchý prehliadač obrázkov, kde si môžem otvárať medzi obrázkami, otvoriť obrázok v ňom. Takže ho zavriem, pustíme si ešte program VLC. Môžem si ho zvoliť s nejakými vlastnými vzhľadmi. Môžem si meniť vzhľady. Môžem zresetovať nastavenia, ak mi nebude fungovať, ak niečo zle nastavím v tomto prehliadači, ale štandardne si spustím klasický VLC Media Player, kde sa ma pýta, že ak vložím nejaký CD disk, či majú byť z internetu, napríklad názvy pesničiek sťahované, takže áno, môže, a či má pravidelne kontrolovať nové verzie prehrávača VLC. Toto nefunguje celkom dosť dobre, takže si odškrtnem možnosť, nech to pravidelne nekontroluje a už môžem otvárať hudobné a video súbory v prehrávači VLC. Teraz už mám, ako vidím, nainštalované programy pre kanceláriu, programy alebo aplikácie pre kanceláriu v systéme Windows a už by ma nemalo nič zaskočiť pri používaní počítaču. Ešte si môžem vymazať stiahnuté súbory, vyberiem ich Shift a Delete, natrvalo ich vymažem z počítača, už ich nebudem potrebovať.